Takže čaute, pri ďalšom videu. V dnešnom videu si ukážeme, ako nahrávať Fortnite cez OBS-ko, aby on Fortnite nesekal. Je tam jedna kolonečka, čo stačí prepnúť a Fortnite vám sekať nebude. Takže poďme sa pozrieť na to. Takže prejdeme sem dole do nastavení. Prejdeme sem do výstupu a tu už máte vysielanie, to je vlastne streamovanie, to môžete streamovať, ja to mám nastavené asi takto. Tu keď budete mať defaultné nastavenie X264, to je vlastne nahrávanie cez procesor. Keď máte AMD Ryzen alebo Nvidia, prehodzte si to na tento kodek a bude vám to nahrávať a streamovať cez grafickú kartu. Samozrejme, ak sú nejaké lepšie nastavenia, môžete mi to napísať dole pod video do komentárov. Ja sa teraz budem momentálne zaoberať, ako nahrávať Fortnite cez OBS-ko, aby ho Fortnite nesekal. Takže ja to mám nastavené asi takto, keď streamujem. Môžete si to nastaviť podľa mňa, alebo si nájsť nejaký iný tutoriál. Ďalej, nahrávanie. Mne to teraz neukáže, lebo nahrávam toto video, tento tutoriál. Ale tuto budete mať defaultné nastavenie X264. Kliknete si sem na tieto dve šípečky a vyberiete si tento kódek NVIDIA NVNCH264. To znamená, že to ide cez procesory na grafickej karte. Keď aj budete hrať, že Fortnite a budete chcieť robiť videá z toho a nahrávať to cez OBS-ko, nebude vám to sekať. Teda pokiaľ máte dobre nastavený Fortnite, alebo keď máte slabý počítač, sem tam sa môže vyskytnúť záseky, aj mne to robí. Takže môžete si to nastaviť buď podľa mňa, alebo si pozrieť ešte nejaké tutoriály na YouTube. Hovorím, toto je tak narýchlo robené, pretože mal som dosť otázok na TikToku, že ako si to nastaviť, tak robím to podľa seba. Ale nehovorím, že nie sú lepšie nastavenia buď na YouTube alebo na TikToku. Buď si môžete okopírovať moje nastavenie, hovorím, tu defaultne budete mať X264, to treba zmeniť, keď máte NVIDIA na tento kódek. A priznám sa, AMD Ryzen, netuším, aký kódek by to tam mohol mať, s tým sa treba pohrať, treba to vyskúšať. Hovorím, ja to mám takto nastavené. Môžete si to okopírovať odo mňa, alebo si nájsť ešte nejaké iné tutoriály. A to isté aj so streamom. Asi tak tam potom zvuk. To mám takto nastavené, toto je môj mikrofón, vy tam môžete mať vlastný. Video 1920x1080. Či už budete streamovať alebo nahrávať, nechám si to defaultne takto, ako som si to nastavil. Keby môžem, dám si väčšie PSK, viac ako 60 FPS, to nepustí. Tu máte klávesové skrátky, môžete si to nabindovať, ako len chcete. Zjednodušenie, ovládanie, pokročilé. Priznám sa, do tohto nechabrem, lebo tomuto sa nerozumiem. Tu máte potom, to je vlastne to, čo som vám ukazoval, vysielanie, ako nahrávať. Stream, tu si môžete vybrať rôzne streamovacie služby, na ktoré si prepojíte a všeobecné nastavenia. Tu máte vzhľad a tu si môžete nastaviť rôzne ďalšie veci. Ja to mám úplne jednoducho nastavené. Mňa zaujíma, ako streamovať, ako nahrať bez toho, aby mi to sekalo. Tento bitrate, s tým sa môžete pohrať či už na vysielanie alebo na nahrávanie, ako vám bude lepšie. Hovorím, to je moje nastavenie toto. Tu je nahrávanie, ako to mám ešte raz. Hovorím, tu bude defaultný X264, to treba zmeniť na buď NVIDIA alebo AMD Ryzenku, čo tam budete mať. A Fortnite by vám nemal sekať, potom vysielanie mám toto. Hovorím, ja mám starý počítač, mne Fortnite seka tak či tak, budem sa s tými nastaveniami musieť ešte pohrať, ale toto bolo moje najrychlejšie, najjednoduchšie nastavenie. Takže ak sa ti videoko páčilo, budem rád za každý odber, like a zdieľanie a vidíme sa pri ďalších gameplayoch, takže čau!